Stredná odborná škola si pripravila pre deviatakov a ich rodičov deň otvorených dverí. Všetci, ktorí sem zavítali, sa mohli oboznámiť so študijnými predmetmi, ktoré škola svojim študentom ponúka. Novomestská stredná odborná škola aj v tomto roku otvorila brány žiakom a rodičom. Na programe tu bol počas stredy a štvrtka pripravený deň otvorených dverí, kde sa mohli potenciálni študenti oboznámiť so štúdiom na tejto škole. Teda ponúkame žiakom, ktorí budú končiť 9. triedu v základných školách, 3 študijné odbory a 5 učebných odborov. Silný dôraz kladieme momentálne na duálne vzdelávanie. Za týmto účelom tu máme aj pomoc zo Štátneho inštitútu odborného vzdelávania. Je tu pracovníčka, ktorá má túto agendu na starosti a taktiež tu máme zo živnostenskej komory pracovníčku. Rodičia aj žiaci, ktorí sa včera a dneska tu nás navštevujú, majú možnosť porozprávať sa o týchto možnostiach duálneho vzdelávania a vôbec zapojenia sa do celého systému duálneho vzdelávania. Ak majú vaše deti nadanie na určitú oblasť, práve stredná odborná škola ponúka viacero trojročných odborov, ktoré sú zamerané hlavne na rozvoj praktických zručností. Odbor stolár je trojročný učebný odbor, ktorý ponúka relatívne široké uplatnenie v praxi, keďže vieme, že dnes je veľmi rozšírená zákazka a výroba nábytku. Absolventi tohto odboru sa naučia pracovať s drevom, naučia sa rozpoznávať dreviny, naučia sa vytvárať a poznať technickú dokumentáciu, tvoriť výkresy, čítať technické výkresy, pracovať s normami. Tento odbor kaderník je trojročný, dievčatá majú týždeň školu, týždeň prax, čiže odbor je zameraný skôr na teda odborný výcvik a nosné sú odborné predmety na teórii a dievčatá sa učia na odbornom výcviku základné pracovné úkony. Tento trojročný obor je v prvom roku taká manuálna zručnosť, aby zo základnej školy vedeli tie základné návyky, aby sa tu naučili s tým náradím pracovať a tak so všetkým. V druhom ročníku a hlavne v tretom ročníku chodia do certifikovaných servisov, ktoré zoberú týchto žiakov na prax, kde sú jeden týždeň na praxi a týždeň sú u nás na odbornej teórii. Takže takto to funguje. Čiže prechádzajú tým servisom, kde potom môžu sa hlavne v duálnej časti vyučovania uplatniť ako zamestnanci neskôr. Záujemci o štúdium na tejto škole majú možnosť sa presadiť aj v oblasti gastronomie, ktorú ponúka 5-ročný študijný odbor Hotelová akadémia. Žiaci končia výučným listom a maturitnou skúškou, maturitným vysvedčením. Počas tých 5 rokov štúdia sú študenti pripravení do života na viacero profesí, či už je to profesia kuchár, čašník, barman, barista, ale aj recepčný, stredný hotelový manažment. Tento odbor ponúka študentom aj zdokonaľovanie tým, že majú možnosť absolvovať zahraničnú prax. To je buď Nemecko, Švajčiarsko alebo Grécko, kam chodia naši študenti. Jednak sa zdokonalia v jazyku, samozrejme, že získajú skúsenosti a môžu si zarobiť aj peniaze. Základom výberu školy pre potenciálnych študentov môžu byť určite aj úspechy, ktoré stredná odborná škola dlhoročne dosahuje. Riešime tu catering, riešime tu obsluhovanie a môžem sa pochváliť to, že na ostatnej výstave, ktorá bola v Nitre, organizovaná ministerstvom dopravy a spojov, naši žiaci v oblasti cestovného ruchu získali prvé miesto. Stánok, ktorým sme sa prezentovali našu školu na tejto výstave v Nitre, bol ocenený Trenčianskym samosprávnym krajom ako najlepší z kraja. Ak teda máte doma deviataka a ešte nie je rozhodnutý, kde by chcel ďalej rozvíjať svoje vedomosti, možno práve odbory, ktoré ponúka stredná odborná škola, budú tou správnou voľbou. David Cvitač, Televízia Pohoda.